Pekný deň. Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Založila som ale aj tento portál Domy a nehnuteľnosti, aby som vám pomohla pri manifestovať si nehnuteľnosti, po ktorých túžite. Okrem toho, že ma baví veštenie, ma bavia energie domova, dizajn, nehnuteľnosti. A ja by som vám chcela povedať, že do čoho investuje veštica alebo veštice, také tie múdre. A začneme tým, že na čo ja dávam najviac peňazí. A tomuto sa aj smeje aj môj manžel, lebo bol by rád, keby som mala len takú úchylku na kabelky, ale asi ako viete, tak prvá tá top vec, na ktorú investujem peniažky, je to do nehnuteľnosti. Lebo ja si veľmi vážim mojich predkov, a oni sa vždy trápili kvôli tomu, aby mali kde siať, aby mali kde kone mať stajne, aby mali to bývanie. Môj pradedko bol stavbár, takže tie nehnuteľnosti, aj moja babička má stavebnú, takže tie nehnuteľnosti mi dosť prirástli k srdcu. A čo mám ja rada, to nie je len o tom, aby sa niekto ukazoval a pozrite sa, aký mám ja dom, ako to mám zariadené, ale tým, že nejakú nehnuteľnosť, ktorá je v katastrofálnom stave, pretvorím, dávam priestor, aby tie peniažky išli majstrom, aby boli ohodnotení nábytkári, aby boli ohodnotení okenári, elektrikári a aby naozaj tam potom prišiel niekto, kto má vytvorený domov. Mňa to baví, nie je to, keby to bola vec, ktorá zarába veľmi málo peňazí a teraz proste padne trh a nehnuteľnosti bude strašne veľa, každý bude mať kde bývať, budú veľmi lacné, tak mňa to aj tak neodradí, že túto záľubu mať. Mne sa naozaj páči budovať tú hodnotu, vidieť, že niekomu viem pomôcť a že viem pretvoriť tie životy a vrátiť tú hojnosť, ktorú ja osobne dostanem a ona sa mi vracia naspäť v podobe tých spokojných nájomníčiek, v podobe vlastne pasívneho príjmu. Ďalšou vecou, do ktorej veľmi investujem, je vzdelanie. Množstvo ľudí zanedbáva to, že sa potrebujú neustále vzdelávať na to, aby mali adekvátny plat, aby vedeli prekonávať prekážky. Ja som na začiatku začínala tak, že som chodila do knižnice, veci som si naštudovávala, keď bol ešte portál Uložto, tak som si tam stiahla niektoré knižky. Postupne, keď som začala viac zarábať, som si knižky kupovala, predávala ich. Teraz už mám takú vďaku, že už toto nemusím absolvovať a väčšinou tie knižky len podarovávam klientom a klientkám, s ktorými pracujem. Takže toto je takéto moje. A čím viac som postupovala v rámci tej práce, tým viac som sa inšpirovala mojimi úspešnými klientkami a klientmi, lebo častokrát sú to známe osobnosti, sú to riaditelia, sú to riaditeľky, sú to manažéri a oni vždy investovali do toho vzdelania. Ja keď som tak začínala, tak som si vravela, že to by toľko zaplatil za taký sprostý kurz a prečo toľko to zaplatili a teraz som ja v tej pozícii a musím zaklopať, že každé tie peniažky sa mi za tie kurzy, čo som mala, vrátili. Tento rok som absolvovala nespočetne veľa, či už ekonómie, či už kundalini aktivácie, či už barsov, či už školenia ohľadom nehnuteľnosti, či už feng shui kurzy. A nie sú to malé položky, ale vždy vám to podporí, to myslenie, začnete spoznávať iných ľudí a pomôže vám to, aby ste sa z toho dna, z ktorého možno začínate po tej strednej či vysokej školy, vyhrábali, aby ste sa aj objavili, čo je to, čo vás baví. A treťou vecou, do ktorej ja ľúbim investovať, sú zážitky. Asi vidíte, že nepotrpím si na nejaké gelové nechty, nepotrpím si na nejaké prerabky vzhľadu, ale je to dobré jedlo, je to, keď s manželom môžeme ísť niekde na výlet,
Sú to také tie maličkosti, to nemusia byť jednoducho veľmi drahé luxusné hotely, ale občas si aj tie doprajeme. Ale je to o tom, že ten život sa má naozaj žiť a nie je to len o tom, aby ste len hromadili peniaze, hromadili ten majetok. Viem, že veľmi veľa ľudí investuje aj do akcií, do bitcoinu, do zlata. Chápem, pozerám aj podcast Juraja Karpiša, ktorý je taký ekonóm a on hovorí taktiež o dobrých investíciách do zlata, že nie je to dobré mať len v takomto jednom balíku a venovať sa len všetko dávať len na investičné nehnuteľnosti alebo do nehnuteľnosti. Ale ja to nerobím kvôli tomu bohatstvu, ale kvôli takému dobrému pocitu. A osobne som si ja veľa naštudoval, veľa aj o zlate a ja chápem, že zlato je veľmi silná hodnota. Veľmi rada s ním pracujem aj s mojimi klientmi a klientami, alebo vám pomáha manifestovať si tie veci. Ale osobne nemám už takúto potrebu niečo škračkovať, niečo na silu mať. Len aby som niečo sa poistila, lebo naozaj, čo vám nikto nevyfúkne, keď vám aj vyfúknú tie peniaze, alebo keď aj prídete o nejaké nehnuteľnosti, tak to, čo máte v tej svojej hlave, vám pomôže vždy preraziť a keď aj budete starí, tak tie spomienky, ktoré máte na tie zážitky, na tie možno dobré jedlá, ktoré ste spoznali, na tie nové, okrem zážitkov nových ľudí, ktorých ste spoznali, to vám nikto nezobere. Takže do tohto investujem ja. Ja budem veľmi rada, keď mi dolu do komentáru napíšete, do čoho investujete svoj čas a svoje peniaze vy, čo je taká vaša najväčšia možno oblasť, ktorej sa vy nejakým spôsobom venujete, do čoho vydávate peniažky. A vidíte, ešte ma nenapadlo, že dávam dosť veľa peniazy na veštecké kartičky, preto som nimi tak obklopená. Takže aj toto je investícia. Dobre, dajme si malé veštenie energii, že čo vás bude čakať nasledujúce týždne. Ak ste si vybrali prvú kartičku, tak máte tú energiu slobody. Máte sa niečoho odpútať, máte niečo doriešiť, máte od niečoho odísť, niečo, čo nefunguje a bude to trvať do jesene. Ak ste si vybrali druhú kartičku, vidím tu nejaké pochybnosti, niečo nad niečím premýšľate, neviete ešte určitý smer, takže vy tam máte nejaké rozhodovanie sa. Ak ste si vybrali tretiu kartičku, pozor na nejaké sklamanie, zlomené srdce, nejaký smútok, ktorý budete musieť prekonávať. Ak ste si vybrali štvrtú kartičku, máte tam nejaký stres alebo nejakú vinu alebo veľmi také silné tiež premýšľanie. Je dobré pre vás spomaliť to tempo. A keď ste si vybrali poslednú kartičku, mám tu super správu pre vás a to je, že tam máte nejaký nový biznis, niečo nové vás tam čaká, nová možnosť a je tu rast. Takže budem rada, keď mi dolu do komentára napíšete, ktorá kartička s vami rezonovala a prihlásite sa na odber týchto videí a budeme sa vidieť aj na budúce. Majte sa krásne.